Takže čaute diváci, moje meno je Delta8 a som tu spoločne s Evolutiom, čaute. Takže hráme Minecraft Survival a toto bude asi tak na 15 partov, plus minus, no. Takže ako vidíte, dnes sme si bonusovú čestku. Je. Áno. Tako pober. Dobre, zoberiem pochodne, no krčky. Zberneme čestky. Dobre. Tu máš pochodne. No a ideme si nakácať drevo. Môžeme. Dobre. Vytvorím crafting. Sorry. Hráme na normál. To bude crafting. Vytvorím si sekerku. Zase, Možno s nami bude natáčať aj DDSK, ale to asi nie, lebo to je veľký dement. Dobre, super, už mám 13 neopracovaného dreva. Prepáčte za menšie lagy, dáme cez Lanko, ale o chvíľu budeme mať server, lebo sme si ho objednali. Nakácam aj trocha brezy. Moment, hneď som tu, ale niekto po mňa zvoní. Takže moment. Evolutív kanál bude na dole v popise. Si tu? Áno, stále nahrávaš? Hej. No takže asi za 5 minút to budem musieť ukončiť, lebo možno pôjdeme aj s Deltou vonku. No. Tipni si, kto zvonil. Dead. Ne. Timmy Pop. Áno. A čo chcel? Že by som išiel vonku. Dobre, tak ja si idem asi naťažiť troška. Dosť saplingbov máme. Myslím, že tu je taká celkom pekná plošinka. By sme tu mohli mať dom. No hej, lebo sme aj blízko pri vode. Takže je fajne. Dobre, daj do čestky veci. A ja idem troška naťažiť. Jablky. Máme veľa saplingov. Druhý diel možno už bude na tom serveri. Možno. No, možno. Na tom objednanou?
Ahem, Čo? nič. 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 Nič ti nepočuj. Aj teraz. Máme už 3 jablčka. Nie, 7. Tam je bohatý, nie? Východňare. Našiel som kejvku. Čo? Jaskyňu. What? Au! Čo ti je? Dávaj, zakopaj, hneď, teraz. Musíš to byť, hneď. Tak. Dobre, musel som dať pislu, lebo už by som zhorel. Ne. Dúfam, že si nenastavil hardcore. Nie, No, máš šťastie. ale nechápem, veď som sa len k tej láve som sa priblížil. Tak. Železo. More železo. Takže kamenným to... Nemáš tu crafting? Nie. Dariti, Hoži mi prdel. Super, máme uhlie. Dariti, dechnem tu na misce. Ja len to, že... Daješ mi tu drevo na crafting. Čo? Daješ mi... Ja viem, veď ho nemôžem vykopať, lebo nemám kamenný krump. Voda, neprosím vodu. Dobre, ja sa idem zabiť. Môžete dneska očakávať na Timmy Popovom kanáli vlog, lebo volal ma a mám vraj vonku zobrať aj kameru. Zabijem sa na misce. Čo si mal pri sebe? Nič. Si s tým istý? Áno. Máme 8 jablčko. A setlingy. OMG, lagi. Ja už aj mám... No, došiel mi krump. No, to je lag. Dostali to lag. Idem tu preskúmať tú jaskyňu. Si kolo nášho domčeka? No, to ani domček není, my sme skôr bezdomovci. Dobre, idem vykraftiť pec. Takže v no ako som vám hovoril, v popise bude kanál Evolutia a ostatné veci. Áno. Bude tam aj Facebook náš. Možno si robíme aj Twitter, neviem ešte. Jej, pec. Poďme postavať dom. Tak. Postavíme dom a to bude koniec dnešného party. Steak. Tam máš jeden steak v peci. Dom bude aký? Kockovaný. Drevený? Kockovaný, hej. No, netreba mi steak, som už taký. Dobre. To budem musieť zabarikádovať. Takže takto. Tu budú dvere. Dobre, tu bude priestor. Moment, hneď som tu, lebo mama bola.
nemáme svietlo, vole. Bože. Budeme možno robiť aj ďalšie videá, určite budú vlogy, ale k odoberateľom. Takže som tu ešte takých 2 minútky a ideme. Je čo? Čo? Daj si kus toto, mikra k hube, nebudú sa nečuť. Teraz? OK. Dobre. No, Dobre, ja idem urobiť strechu. dobre. Som z Čecháš. Ja idem posadiť stromy. Tu jeden, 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 a tu dve. Zapni, no. Tu jeden, tu jeden, tu jeden, tu jeden, tu jeden. Čo robíš? Tu jeden. Sadím stromy. Ale Aha. dačo, neviem, asi som, mám napis full, teraz neviem, lebo nemám tu som Strecha. Stačí, keď strechu mám urobiť vyššiu, No. alebo... Že ja? Dobre, urobím radšej. Radšej urobím vyššiu strechu. Ovca. Potrebujeme posteľ. Daj nám posteľ. Zabil. Jedna vlna. Ešte 2 minútky a to by mohlo byť aj všetko. A sa pozriem, koľko nahrávame. Už 12 minút. No, takže akurát tak 10 minút. Takže asi 2 minútky a skončíme, akurát tak bude 15. Lol. Ahoj. Kde si? Tam si. No, čo nám ešte tak A treba? ja, dobre, začnem robiť strechu. Ešte nám tak čo treba? Trebalo by nám piesok, ale to už okno dorobíme v off-screene. Teda dom dorobíme v off-screene. Že? No. Nebojte si, nebudeme skitovať. No. My nie sme. Nezapneme si GM-ko. My nie sme herný boss. Nemáš drevo? Mám 24, ale biely. No, brzowy. Aha. Tak, urobíme polku strechu. Ale tu môžem ísť na drevo ešte. Dobre, tak ja si Necháme myslím, to že to by mohlo do byť 15 minút. Ešte 2 minúty, tak. Teraz 2 minúty a... Dobre, takže ak bude 52. Dávam paliť piesok. OK. Idem naťažiť drevo. Budem mať okná tie panely, alebo tie hrubé okná? Tá hrubé sú krajšie podľa mňa. Podľa mňa ste tenšie. A to je jedno, aké robíme. Pre Boha, to je dom. To nie je súťaž. Nebojte sa, ten dom nebude tak vyzerať. Bude krajší. Už viem, urobíme dvojité okná. Stačí 36 drev? Stačí objazd. Tu máš? A ešte jedna naseka dolu bude, keď si nás chcete potrebovať. Tam som ti hodil. Viem, Vika. Idem robiť dvojité okno. No, ešte žiadne zombice tu nie sú. Aha, my máme píslo. Ešte Nie, minútka. máme normál.
Dobre, takže toto je z dnešného dielu všetko. To naše, no, môj kanál bude v opise. Takže čaute. Čau, čau.